Ak posudzuješ zisk z investičného bytu na základe pozitívneho cashflow a či ti na konci mesiaca zostane pár drobných na kávu, mám pre teba túto správu. Tvoj výpočet nie je kompletný. Skutočný zisk je totiž ukrytý inde, ako ti dokáže tvoj bankový účet ukázať. Dnes ti v tomto videu chcem vysvetliť, kde je ten zisk ukrytý a prečo investícia do nehnuteľností bezpečne dokáže dosahovať 40% zhodnotenie ročne. Mám tu pripravený príklad. Uvažujeme byt, ktorý stojí 5 miliónov korún, pričom ho budem financovať 80% úverom, to znamená 4 milióny korún. Budem platiť ročné úrokové náklady 5%. Vlastné zdroje na to, aby som byt mohol kúpiť 1 milión. Prvou a tou najdôležitejšou zložkou výnosu do investičného bytu je nájom. Ten nebudem predstavovať, ten je jasný úplne všetkým. Prečo je najdôležitejší? Pretože mi prispieva na moju splátku hypotéky do banky. Za mňa je to pomerne jasné a zrejme nebudeme sa teda príliš dlho zdržiavať. Zapíšeme si však na tabulu nájom. A nájom, keď sa pozrieme na štatistiky a momentálny trh, tak dosahuje na Slovensku pri lepších investičných príležitostiach cca 5% ročne. Druhou, trošku menej zreteľnou zložkou, na ktorú veľa investorov a bežných ľudí zabúda, je kapitálový rast hodnoty bytu. To je ten nárast cien, o ktorom čítame v novinových článkach, že byty zase rastú o 10-15%. Keď sa pozrieme na dlhodobé dáta, zistíme, že byty rastú v priemere 7% ročne. Tieto dáta sú z Eurostatu, sú za obdobie cca 30 rokov a za mňa je to tá skrytá časť zisku, ktorú si neviem v prvom období chytiť, ale v momente, keď byt predám, tak realizujem toto konkrétne zhodnotenie vo forme výplaty tých peňazí. Poďme si to zapísať, takže nejaký rast cien. Ako som hovoril, rast cien dosahuje 7%. Voči tomu, tým, že som kupoval byt z úveru z banky, musím platiť nejaké úroky. Úroky za ten kapitál, ktorý mi banka poskytla. Dneska sa tie úrokové sadzby pohybujú niekde na úrovni 4-5%. Samozrejme, tým, že ja som nenakupoval byt za 100% cudzích peňazí, ale použil som len 80% financovanie, tak je potreba tieto úrokové náklady prenásobiť tou hodnotou cudzích zdrojov na celkovej investícii 80%. To znamená, že môj zisk z investície do bytu bude ponížený 5% krát 0,8, čož je 4%. Tu by sme mohli skončiť. Keď spočítame tieto tri čísla, zistíme, že celkový výnos z investície do bytu je 8%. 8% na 5 miliónoch predstavuje 400 000 korún. Za jeden rok. Keď to predelím 12, dostanem sa na nejaké číslo 33 500 korún, čož je výnos za jeden mesiac. Ako som spomínal, na ten výnos si neviem šiahnuť, nevidím ho na svojom bankovom účte, ale on tam skutočne je a čaká, kedy ho zrealizujem. Investície do bytov je hra na dlhšiu dobu. Za mňa doporučujem horizont 5, 10, 15 rokov. Nechajte peniaze pracovať vo váš prospech, využite efekt zloženého úročenia a využite aj to, že na konci tej cesty vás čaká tzv. Daňové oslobodenie a z toho reálneho zisku, ktorý vy na tom byte urobíte, nebudete musieť zaplatiť ani korunu. Ako som však hovoril, to nie je finále. Finále je, že vďaka tomu, že som si požičal z banky 4 milióny korún, tak ja pracujem s tzv. Pákou. Štvrtým a najzásadnejším výnosom alebo zložkou výnosu je tzv. Banková páka. Je to násobiteľ. Banková páka je násobiteľ, ktorý prenásobuje moje vlastné peniaze a prenásobuje aj celkový zisk. Na to, aby som ja zarobil 400 000 korún, som potreboval 1 milión. To znamená, že môj 1 milión zarobil 400 000, čo je 40%. Banková páka sa počíta ako podiel cudzích zdrojov na celku. To znamená,
Pokiaľ zoberiem, že byt stal 5 miliónov a ja som do toho dal 1 milión vlastný, tak banková páka je 5-násobná. Tudíž moje celkové výnosy sú 40%. Ako som hovoril na úvode tohto videa, na prvý pohľad byt zarába 5%. Väčšina bežných ľudí končí tam. Podstatné sa ale deje v úzadí. Pokiaľ započítam do úvahy rast cien nehnuteľnosti a pracujem so štruktúrou kapitálu, že si požičiavam cudzie peniaze, dokážem sa bezpečne dostať v dlhodobom horizonte na 40% zhodnotenie. Čo v tomto výpočte nie je. Nie je tam efekt času. Predstavte si, že takýto byt bude rásť každý rok 7%. Po 10 rokoch pri 7% zhodnotení dochádza k zdvojnásobeniu hodnoty bytu. To znamená, že byt za 5 miliónov korún stojí za 10 rokov 10 miliónov, no a 7% z 10 miliónov je 700 000. Pri 5 to bolo 350. To znamená, že ten efekt tých 7% je kumulatívny na tej hodnote, ktorá sa tam neustále vytvára. Tým sa snažím povedať, že čas hrá vo váš prospech. Stúpa vám hodnota, z ktorej sa počíta celkové zhodnotenie nehnuteľnosti. V čase pracujete s výškou nájmu, zvyšujete nájom a samozrejme, vďaka tomu, že splácate spolu s úrokmi aj istinu úveru, tak sa vám znižuje cena kapitálu, za ktorý musíte platiť úroky. Sečteno, potrženo, dovolím si tvrdiť, že pri dlhodobej investícii dokážete dosahovať 40%. Pokiaľ by ste si chceli vypočítať vaše konkrétne výsledky z investície do bytu na profesionálnej úrovni, navštívte stránky realityhackers.cz. Pripravil som pre vás skvelú investičnú kalkulačku na profi úrovni, kde vám stačí zadať pár základných údajov a viete si vypočítať všetky základné metriky veľmi jednoducho a rýchlo. Dajte mi vedieť, ak som na niečo zabudol alebo som niečo nepokryl. V prípade otázok rád vám odpoviem. Majte sa krásne.